Čo ti jebe? No dobre, tak to je v piči. Utekaj. Mám? Ty kokot, on si dal boxer. Ja to potrebujem, aby mi to niekto držal. Fakt, to nemôže sa byť s týmto v ruke. No fakt ide za mnou, ty kokot. Čo? Čo? Aký máš problém? Ty máš problém so mnou, ja som ti nič nepovedal. Čo si nám pičoval, že nám nos zlomíš? Ja som ti nepičoval, že ti zlomím nos. Nič, ale možno hej. Ha? Ale čo zatvár okno? Zatvor sa celé, to je jedno. A tak ma budeš počuť. Aj tak ma budeš počuť, no? Aký máš ty problém? Kámo, ja nemám žiadny Aký problém. máš ty problém, povedz. Nechodí, lebo si chcel, lebo staneš na budúce na piču, dobre? Dobre? Nechoď sem ani pred ministri, ani nikde nechoď. Lebo budeš bez auta, bez všetko, bez telefónu na budúce.